Medin môj, je čas na lieky. Čo? Čo nie? Daj si tabletky. Otvor tú papuľu. Medin. Ty hlupak jeden. Synček, Medin, vyniesla som ti vodu. Medin, o chvíľu príde Džemre, moja dcera. Máš ju rád, nie? Pošlem Džemre. Čo ty, idiot, zaľúbil si sa do mojej sestry, Džemre? Počuješ? Idiot! Ja budem Karačajova, nie moja sestra! Počuješ? Pusti ho čerem! Čo mu to robíš? Nestaraj sa, hlupania! Vypadni! Nedim, neboj sa! Už som tu s tebou. A ty tu čo robíš? Vy neviete, že ja tam mi dovolil starať sa o Nedima. O Medina sa budem starať ja! Vypadni! Nie, nevypadnem! Mám súhlas od pana Agu. Vypadni ty hlúpani, ja sa budem o neho starať! Pusti ma! Lebo poviem panu Agu všetko! A čo mu povieš? Že ho týraš! Čo ty rozprávaš? Neklam, mám dôkaz! Čo sa deje? Čo je ty taký ty? Čeň, tvoja matka týra Nedima! Čo to rozprávaš, Džemre? Mama, je to pravda? Medin, ubližujú ti! Džemre, prečo klameš? Dženg, ja neklamem. Vypadni! Idem volať Agovi, aby ju vyhodil! Medin, stežíš von? Hnievaš sa na mňa? Prepáč mi, že som ťa zhodil cez okno. Neklam. Tu je dôkaz. Čo rozprávaš? Idem tu povedať panu Agu. Počkaj, počkaj. Vydá sa za môjho syna. Myslíte to vážne? Áno, zajtra bude svadba. To
čo to má byť? Čo si to myslela, že ja ti si nadám? To ja s tým budem žiť! Pane! Ty hlupane, ja svojho syna ti nedám! Čo sa to stalo? Neviem, čo to možno s tebou večere? Mama, čo sa tu deje? Seher, tvoja dcera sa vydala za Medima. Čo to rozprávate, pani Seher? Mama! Spýtaj sa tvojej dcery! Jerem, je to pravda? Áno. Čo?